7. februára sa v Košiciach konalo stretnutie Jána Hudackého s predstaviteľmi podnikateľskej obce a záujemcami o ekonomický program KDH. Pozvanie prijali najmä tí, ktorí aspekty spomínaného programu zažívajú v každodennej praxi. Určite, že aj tá spätná väzba cez tie otázky je veľmi dôležitá. Ja som zachytil významné podnety na to, aby sme ten náš program mohli aj ďalej rozvíjať. Nuža, čo v tejto súvislosti malí a strední podnikatelia pociťujú ako prioritu? Na odvody nemám zarobené každý mesiac peniaze, ale mohla by som si kúpiť kartu na zdravotné poistenie alebo sociálne poistenie jednorázové základné, ktoré dostanem, a keď chcem mať nadštandardné služby v zdravotníctve, tak by som si to mohla priplatiť potom, keď mám vyšší zisk. Nie tak ako teda, že mi po zúčtovaní daňovom vyjde platiť obrovské odvody do zdravotnej alebo sociálnej poisťovne, ale potom príde rok, kde nemám žiadne možnosti, ako zarobiť si peniaze, aby som si mohla niečo zauverovať dopredu. My prichádzame s takým návrhom dobrovoľných licencií, také dobrovoľnej formy vlastne vedenia živnosti cez tzv. Licencie, čo neznamená nič iné, len taký jednorázový paušálny poplatok raz ročne za kalendárny rok, čím vlastne vykryjete záväzky, ktoré máte voči štátu, čiže daň a odvody. A v priebehu celého roka máte možnosť sa venovať ničomu inému, iba vlastnému podnikaniu. Samozrejme dostať mikropožičky, to znamená, že finančný nejaký bonus pre rozbehnutie toho podnikania. My chceme vrátiť do hry vlastne mikropožičkový program, ktorý tu fungoval od roku 2000 cirka až do roku 2009, keď ho bohužiaľ bývalá vláda za záhadných okolností zrušila. A bol to veľmi dobrý program pre začínajúcich podnikateľov, predovšetkým malých podnikateľov. Boli to mikropožičky do 50 000 eur so zjednodušenými podmienkami. Aj čo sa týka garancií, boli akceptované vlastne všetky formy tých aktív, ktoré tí podnikatelia mali. Ja si myslím, že toto je pozitívne a toto je v podstate európske zmýšľanie a zlepšenie životných podmienok obyčajných ľudí na Slovensku. Košický míting Jána Hudackého potvrdil, že ekonomický program KDH má svoje opodstatnenie i adresátov. Dôležitú úlohu v tejto súvislosti môže zohrať aj to, že KDH sa v týchto dňoch stalo lídrom zo skupenia pravicových politických strán.